Obočie. Najprv s preddepilačným mentolovaným púdrom vyčistíme oblasť, ktorú chceme depilovať. Tento výrobok odstraňuje zvyšky líčenia a krému a pripravuje pokušku na depiláciu. Obsahuje rozmarínový mentol, ktorý má jemné upokojujúce vlastnosti. Keď sa alkohol vyparí, zanecháva jemnú púdrovú vrstvu, ktorá chráni pokožku pred voskom, ktorý sa dostane len k chlpkom. Ďalší výrobok, ktorý použijeme, je podepilačný olej s pšeničnými klíčkami. Na jeden koniec vatovej tyčinky nanesieme olej, ktorý sa používa po depilácii. Teraz ho použijeme na ochranu očného viečka pred voskom, ktorý by sa mohol prikúpiť na túto citlivú oblasť. Na depiláciu obočia použijeme termoaktívne studené náplastie. Vyberieme šablónu s tvarom obočia, ktoré nám najviac vyhovuje. Šablónu položíme na termoaktívnu náplasť a označíme a potom striháme. Termoaktívne studené náplasti majú aj iné prednosti. Sú hygienické, sú rýchle, stačí zohriať rukami, sú spoľahlivé a to je to najdôležitejšie. Ako vidíme, náplasť zostane rozdelená na dve časti. Jedna sa použije na tvarovanie hornej zóny obočia, druhá na dolnú zónu obočia. Náplasť zohrieme medzi dlaňami a pomaly oddelíme. Dostaneme dve symetrické časti a každú použijeme zvlášť. Materiál, z ktorého sú vyrobené termoaktívne náplastie, je poddajný a to umožňuje jeho tvarovanie prstami podľa tvaru obočia. Keď náplasť dobre priľahne k pokožke, dobre ju napneme a prudkým pohybom strhneme proti smeru rastu chlpkov. Polovicu náplaste použijeme na vytvarovanie hornej zóny obočia a opakujeme ten istý postup. Rovnaký postup použijeme pri depilácii druhého obočia.
aktívnou náplasťou Vols dosiahneme perfektnú symetriu depilácie. Tampónom navlhčeným podepilačným olejom s pšeničnými klíčkami odstránime z pokožky zvyšky vosku, ktoré mohli zostať po depilácii. Tento olej pokožku uvoľňuje a zjemňuje, dodáva jej pružnosť. Navyše obsahuje vitamín E, ktorý chráni pleť pred voľnými radikálmi, tým spomaľuje starnutie a stimuluje metabolizmus. Na záver aplikujeme podepilačný gel Vols s výťažkom Hamamelisu. Tento gel musíme aplikovať priamo prstami a nie tampónmi. Jeho antiseptické, dezinfekčné a sťahujúce vlastnosti zabraňujú vzniku infekcie na pokožke a navyše jeho ukľudňujúce vlastnosti spôsobujú, že výrobok je perfektným doplnkom každej depilácie.